Máme tu deň D. Čuruk lila. Čuruko. Otvoraj tamty. Ide. No. Čuruk. Je to tu. Tento moment. Že prvá návšteva, tak hádam, ich nájdeme tam. Čo tešíš? Tu sú zvedavci. Prvá návšteva psíka a koníka. Ešte aj psi musia zvyknúť na oplotok. Pozor, hej. A Serus sa diví. Jak sa volá? Lila. Takže toto je Lily. Lily, môže byť aj Lily? Môže byť aj Lily. A toto je Peggy. Koľko má rokov Peggy? Peggy má 12 rokov, 2014 a Lila má 2019 7 rokov. No je jablčka pre nich. Dobre. Jablčko. Ale asi vojdeme do hrady, ne? Nedáme, ide za mnou. No, dúfam, že psi... No, myslím, že to pôjde. Tam potrebujú čas. Potrebujú čas aj tiež sa naučiť kusku ním správať. Karla v zádi, hej. Naše 50-kilové teliátko. Hána na pleciach. Klasika. Prvé kontakty budú také, no, všelijaké, ale ja myslím, že to zvládneme. Všetci si zvyknú. Dnesol som lopatu, že im viem troška vyčistiť ten ich prístrešok, keď si tu nadelajú, ale dúfam, že to nebudú tak vo veľkom robiť dajak v prístrešku, nemuseli by. Bereme jablčko. Peggy! Aj, to vyzerá aj tak viac safe. Ona je, Lily je riadne céle. To je moja koťka. Ševuš. Zistíme, čo tu dá. Čo by to malo dať? Či na ňu vyskočím a či by to dovolí. Sa ukáž. Koľko za ním musia byť v kuse v pohybe, však to ich tu zožere ten bogar. Hejže. Ideš to takto? Probovať? Nie, že sa vytrepeš, ha? Ženo. No tá Boh. Potom mne Boh bude pomáhať tiež. No však chod ku vozíku, keď chceš. Vyskoč z vozíka na ňu. No a? Jasné. Hejže. Poď ešte. Poď. Tak, super. Dobre. Super. Čo to sa deje, Hany? Vie sa správať? A nech ma do plota nezhodí. Super. Toho plota? Toho.
nás budú na sebe dosť závislé. No hej, ale však to je pochopiteľné asi. Dobre, no preskoč na druhú. Lila, stoj. Čo chceš dosiahnuť teraz? Tak som trošku dôveru upevniť. Teda, Teraz jej dám odmenu za to. jablka, hej. Skúšame aj troška zoznamenie psov a koní. Karla to bere troška pasívnejšie, asi aj dobre. Miša je dosť zvedáva. Tak dúfam, že sa jej neujde. Dúfam, že sa prv skamarátia a tak sa začnú šantiť, bo keď to bude naopak, môže to zle dopadnúť. Miša je veľmi zvedáva a pozor tie zadné nohy, není to moc rozumné. Pohľadom ma do bytu pozýváš v tichom šere spálne ma objímáš, ja viem. Miša potrebuje dostať kopačku. Veľmi nás to mrzí, ale asi si pýta. Adélka išla po psi. Sú toto rozjašené. No, troška som chcel nám spraviť taký pekný zaberik. No čo robiť, s kým to zožerú? Ty, vyzerajú, že si vyberajú. Hany? Nemá signál. Neviem, či mám taký dobrý sluch, ale v niektorej časti počujem zvuk ohradníka. Že tam je asi nejaký dotyk s trávou alebo s konárom. Idem to pohľadať. Takýto drobný kontakt vytvorí to, že bude hádať iskru so strom a tým pádom značne žerie baterku, čo som sa dozvedel. Keď to približím na detail, že bude vidno aj tú iskričku. Ja. Čiže toto musím zapraviť. Nemám tu žiaden vercek, takže nejakým konárikom skúmam tie oplotky. Akože našiel som už možno 5 miest takých, čo už boli k riziku. Čiže prechádzka okolo oplotka nebude asi nikdy na škodu. Prekvapujem aj, tu mám vykosený koridor, no možno polmetrový. A vidím tu stopy po kopytách. Čiže touto tenkou uličkou sa tu tlačili. Aj, sú to zvedavci, no. Ale tak toto, no, tú žihľavu asi nespracujú, ale tak spracujeme ju my. Postaráme sa o ňu. Ale prekvapilo ma, lebo tu hore je vykosený pás metrový pomaly a oni tu potrebovali tade to ísť dať tesno okolo toho plotka. Určite to mali zaživné, no. Tak ale prvý pobyt, tak asi sú zvedavé na každý kút. Snažia sa byť nenapadný, no ale vidím, že majú nado mnou očko. Hejže kamarát. Tak. Jeden, druhý, akože na 1 hektári sa stretnúť na 3 štvorákoch. Hejže. Dobre. Takže určite ma majú. Majú furt jedno očko na mne. Ale vyzerajú priateľsky. Musíme si na seba zvyknúť, no. Ja vôbec nemám skúsenosti s koňmi, takže pre mňa je to úplne nové, ale tak snažím sa nebať, ale je to kolos. Keď toto ide oproti, tak človek sa snaží niekde ustúpiť. Ale tak asi my máme byť tá hlava, nie oni.